Vitajte v Readmio. Prinášame vám nový spôsob, ako čítať deťom. Ako sa zrodila Chrontulienka. Prvá časť zo série rozprávok Braňa Jobusa. Chrontulienka. Jalafáš, zdvihni si ten telefón. Čo nepočuješ, že vyzváňa? Máte syna, Jalafáša. Oznamovala mobilom natešenému čerstvému oteckovi Jalafášovi Ontáčikovi už od tejto slávnostnej chvíle staršiemu službu konajúca sestra z pôrodnice. Jalafáš, už teda starší, okamžite odložil inštalatérskú tašku s náradím a začal skákať od radosti asi tak do metrovej výšky, ako keby mal na topánkach namontované pružiny. A môžem prísť? Kedy môžem prísť? Musím ho vidieť čo najskôr. Natešene sa pýtal službu konajúcej sestry, keď v tom ho jemnunku schladil jeho majster jedinou vetou. Až po fajronte. A tresol dvermi v zámočníckej dielni tak, až sa poháre v jeho kancelári zatriasli. Pozrel na svojho podriadeného prísnym pohľadom, ale samozrejme pri takejto slávnostnej správe mu predsa len priateľsky podal ruku a zagratuloval k otcovstvu. Si makač, kámo. V zámočníckej dielni sa Jalafáš starší nevedel dočkať, kedy sa už konečne skončí pracovná doba, aby ako čerstvý otecko uháňal do pôrodnice za svojimi láskami. A veru, že aj uháňal, až sa mu za jeho robotníckymi baganžami prášilo. Avšak rýchlejšie než oni boli sudičky, ktoré sa prezlečené v bielých doktorských plášťoch priblížili k čerstvo narodenému bábätku ako prvé. Jedna sa volala Špina špinavá a druhá Chronta chrontavá. Uškrňali sa, nadmieru sa tešili, ako dajú do vienka nevinnému bábätku ich veľmi nelichotivé návyky, čo sa hygieny týka. O to väčšiu radosť, ba až škodoradosť mali z toho, že sa im podarilo detskou zámkou v ich osobnom automobile zamknúť svoje sestričky, čistotku čistotnú a Milku poriadku milovnú. Tie dve nešťastnice zostali bezmocné trčať zamknuté v aute. Ach jaj, čo budeme robiť? Tento nemiestný fórik od ich sestier mal ovplyvniť život Jalafáša Ontáčika mladšieho, takže pre ne to až taká sranda nebola. Prajeme ti, aby sa ti špina páčila. Zaželala malému Jalafášovi sudička Špina špinava. Aby si miloval Chrontu, aj to ti želáme. S úsmevom sa pridala aj druhá, celkom slušivo nahodená sestrička, sudička Chronta chrontaba. Tak nech sa stane! Dokončili spoločným dvojhlasom svoju veštbu a zmizli na chodbe pôrodnického oddelenia rýchlejšie, než by malý Jalafáško začal plakať od hladu. A tak sa aj stalo. Rodina Ontáčikovcov, vrátane maminky Gizely a dvoch babičiek, bola z malého Jalafáša, čo sa hygieny týka, dosť nešťastná. Jalafáško plakal vždy, keď ho prebalili do čistého, keď ho okúpali, keď sa o neho riadne postarali. Vždy bolo zle. Ja nechcem byť čistý. Situácia sa ešte zhoršila po nástupe do škôlky, kde malý špinďúr vyhľadával na každej prechádzke blato alebo mláčky.
Pri každom obede sa pooblieval a zababral tak, že jedna pani učiteľka zo škôlky dala dokonca výpoveď a radšej začala fárať v bani na 3 smeny. Ale čas plynul, Jalafáš rástol a sudičky špinavá a chrontavá sa iba zabávali na svojom dokonalom diele. Čau, zatiaľ sa mi to celkom páči. A ja som spokojná. Až prišiel čas nastúpiť do školy. Nož, Jalafáško náš, držíme ti pri tvojej prvej ceste do školy palce. Teda držíme ich hlavne pani učiteľkám a aj sebe. Hádam sa už v škole niečomu priučíš a naučíš sa byť čistotnejším. Zaželal svojmu synovi Jalafáš starší, ktorý už nevyskakoval od radosti tak, ako po pôrode. Želať si to mohol, ale nič také sa neudialo. Jalafáš Ontáčik mal po prvom týždni v škole prezývku Chrontáčik a v lavici sedel sám, lebo nikto z jeho spolužiakov si k nemu nechcel ani na chvíľku prisadnúť. Dá sa povedať, že skoro stále bol od niečoho zabábraný a o jeho zošitoch sa neoplatí čo i len slovko prehodiť. Chrontavé, špinavé, dokrčené. Jednoducho zúfalstvo. Ej, veru, je to naša chyba, že Jalafáš takto dopadol. Osťažovala sa sudička, čistotná svojej sestričke Milke Poriadku Milovnej pri spomienke na to, ako ich sestry zankli v aute, keď išli Jalafášovi vlastnosti do vienka dávať. Vymyslíme niečo, ako pomôcť Jalafáškovi dostať sa z toho prekliatia našich sestier. Nahlas uvažovala čistotka, keď v tom akoby cinkla úžasná myšlienka v hlave Milke Poriadku Milovnej. Videla si tú kopu špiny a chronty pod Jalafášovou postelou? Ako sa tam z celej izby zbiera a hromadí? Áno, všimla som si, je tam toho poriadna kopa. Je jasné, že maminka Gizela už na sústavné upratovanie po svojom synčekovi rezignovala. A čo keby sme tú kopu špiny oživili? Pokračovala v úvahách čistotka. Tu je nápad, zareagovala s nadšeným Milka a v duchu si hneď pomyslela. Mohla by to byť celkom dobrá Jalafášová kamoška. Bola by špinavá a keďže by sa špinou a chrontou živila, možno by aj u Ontáčikovcov trošku vyupratovala. Milka Poriadku Milovná sa usmiela na čistotku čistotnú a obe sudičky v snahe napraviť to, že po pôrode nie vlastnou vinou zanedbali novorodenca Jalafáša Ontáčika mladšieho, oživili kopu špiny pod jeho postelou. Wow! A tak si Chrontulienka poprvýkrát zívla a dokonca na pár sekúnd potvorila očko a spokojná v prenu ideálnom prostredí driemkala ďalej. Chrontulienka, Chrontulienka, keď je hladná, je tenká. Chrontulienka, Chrontulienka, keď špinku spápa, je veľká. Chrontulienka.